ku štartu 21. zlatého bičíka. A štart, a v tejto chvíli sa tak stalo, zaostala tam Invisible Beat, ale vpredu máme práve Candyho, Candy, Chemik a Dodibat. To je vedúca trojica, ale cez Dodibata už idú ďalšie kone. A už je tam aj s 11-kou All the Evil a takisto aj Rafael Santi. Candy na prvej pozícii privádza kone na protiľahlú stenu, takže Candy, Chemik, Rafael Santi a All the Evil. Teraz sa nám to tam utriaslo, Dodibat je na bariére, za ním následuje Distant Rocket, potom je tam Tom Chep a Bright Sand, následuje s miernym odstupom Cvegat spolu s Jukou. Invisible Beat sa prepracovala na 3. miesto od konca, predposledný je Bo Dreamer a posledná je Tojana. Kone už sú na konci protiľahlej steny a je to stále Candy. Candy, Rafael Santi, toto je vedúca dvojica v oblúku pod výpadovkou. Candy to naťahuje, Rafael Santi, Dodibat je stále 3., ale All the Evil už v palebnej pozícii 4. Distant Rocket sa posúva vonkajšou stopou a za ním je to ešte Bright Sand. Kone sú v cieľovej rovine a je to stále od štartu vedúci Candy s tým výhodným číslom 2, ale Rafael Santi teraz útočí. Dodibat takisto ešte sa dobre drží, ale je to stále Candy. Rafael Santi už nebude mať asi síly na útok a je to stále Candy, kdeže All the Evil ten je vzadu, ale ešte Dodibat a ešte po bariére Cvegat, ale Candy alebo Dodibat, Candy alebo Dodibat, alebo ešte Cvegat, Dodibat, predstavte si to! Aspoň tak som to videl ja, uvidíme, čo nám povie cieľ. Kone sú v cieľovej rovine a je to stále od štartu vedúci Candy s výhodným číslom 2, ale Rafael Santi teraz útočí. Dodibat takisto ešte sa dobre drží, ale je to stále Candy. Rafael Santi už nebude mať asi síly na útok a je to stále Candy, kdeže je vzadu, ale ešte Dodibat a ešte po bariére Cvegat, ale Candy alebo Dodibat, alebo ešte Cvegat, Dodibat, predstavte si to!